Ahojte všetci, tuto je Miňa, vítajte pri ďalšom dieli Resident Evil 4 Remake. Tak pokračujeme. Ja teraz hrám za Ashley. A musím oslobodiť Leona z klietky. Potrebujem insigniu. A no, môžem čakať, že teraz po nej pôjde veľa rytierov. Tak to hovorí. A do prčic. Rýchlo, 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 rýchlo! Ty vole, ty vole, ty vole, ty sladko. Áno, stratte sa. Keď ja teraz? Počkať. Á, nie, nie, nefunguje to. Do prčic. To mám ísť... Kaď ďalšie to mám ísť? Dobre, čistý už nie je. Čo tam bude? Zase flaška na parfén. No. Počkať, zamknutá truhla. To môže byť tam. Ju môžem otvoriť s tými kľúčmi. Tak nie. Potrebujeme k tomu iný kľúč. Asi sa mám sem dostať. Hlavne opatrne. Áno, neobzeraj sa. Počkať, koľkože to bolo krucinál? 11.04. Áno. Ajaj.
A, dobrze, kabo. Am done with armor. No, a ja mam dosyć. Z brnieniem. Just say I was done. Boże. Keď práve povedala, že už má dosť. To nie. To je naprd. Poszedź. Dobre. Au. Ko? A už iba posledný, tu niekde musí byť. Všetkých vietnam. Niekde tu musí byť ten ďalší. Nie. Boże, gdzie ten ďalší? Tam je. Dobra. Rýchlo tam. Bež, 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 neobzeraj sa. Teraz sa mne pôjdu, nie? Keď je tu modrý plamen. Na ktorý sú citliví. Áno. Ďakujem, modré plamene. Smaragd. Super. Ďalší rytier je tam. Ale nepohne sa, keď sú tu tie modré plamene. The heck? No, čo tu mám robiť? Asi to mám nechať ako mesiac. A tuto mám dať tú hviezdu. Bože, toto je mesiac. A to je pol mesiac. Aha. Tuto má ísť pol mesiac a tam má ísť celý mesiac. A. To je tá insignia. Skvelé. To, čo potrebujem. Salazarová rodina insignia. Ajajaj. Takže už budem iba bežať. Dopočiť. Nech sa žiaden nepohne. Nech sa žiaden nepohne. Okrem tamtoho vzadu. Ajajaj. Rýchlo, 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 poď. Smola. Zostaňte tam. To nie.
Tito Ricieri jej nie daje pokoju. Bude tam jeszcze dalszy. Určite. No, už iba rovno. Veď tam je modrý plameň, ako to, že nežiarí? Bež, bež, bež. Ja nič nevidím, skoro nič nevidím. Čo? Čo? Tu si robíš srandu. Zamknuté? Veď ja to môžem otvoriť, ako to, že to... nefunguje. Dobre, teraz som zmetený. Aha, ja som mal ísť tadialto, nie tadialto. Bože. Tam rýchlo, nie? Áno. Skoro tam. Rýchlo. Dobre. Leon! Ashley, are you alright? Yeah. Give me a sec, I'll get you out. Hey, try this. Can you make it down? I can catch you. Yeah, I think so. To nie. To jest ta Salazarová pravá ruka. Jaj. No páni. To bola ale kapitola. A je fakt super. Urobili túto časť s Ashley. Že nebolo to len niečo, že ako v pôvodnej verzii, že som tam, že keď som hral za Ashley, tak som tam, tak tam bola s baterkou a no iba sa uhýbala väčšinou tým rytierom. Aj keď sa aj dalo hodiť lampu na tých Los Illuminatos. A bola tam aj jedna taká skladačka, taká fakt náročná skladačka, ktorú mi asi hodiny trvalo poskladať. Ale tuto, no, tuto to bolo o mnoho lepšie s tou lampou, ktorá zastavuje tých rytierov. To bol fakt úžasný nápad, na ktorý Capcom prišli. 61%. Musím sa polepšiť. No nič, ideme ďalej na ďalšiu kapitolu. Áno. Uložiť. Takže teraz, no už po druhýkrát musím nájsť Ashley.
Ada? So, what's become of the Amber? Sorry, nothing yet. But my little helper is creating quite the commotion. Everything will work out just fine. As long as you can keep your dog under control. He's a good boy. Predictable. Fine. Keep your mutt. But don't come crying to me if you get bit. Kto to był, Wesker? Leon, changed your mind yet? Ada? Assuming you haven't, I've got a tip for you. Seems like something big is about to go down in the throne room. Babysitting's tough, huh? Hey, Ada! Ada! Perfect. Huh? Perfect, no. Same as ever. To jest ta kooperatywna, Leon. Leon, ufajmy, że cię już teraz nie zradzi. Wysysanie jako dostać tam chore. Ale najskór predam ten parfen. Took care of her a quest, did ya? Well done. You've proven yourself reliable. Nowa wec. Got something new for ya. Striker. What you see is what I've got. Striker, no. Poloautomatycka brokownica. No akože to, že je poloautomatická a to, že je menšia, čiže bude mať dosť miesta v kufri, to je dobré, ale... No... Čo sa týka... Sily... Akože... Môže mať tiež dobrú silu. Len... len kapacitu strelby. No, v tom... V tom asi nebude dobrá. Ale... No, neviem, no. Akože... Not seen anything you like, stranger. Akože keď... Keď brokovnice majú dobrú kapacitu strelby, tak... akože... Kapacita strelby sa hodí k brokovniciam. Že ešte väčší damage dávajú. Tak neviem, no... Že... No. Buď predám Riot Gun. Toto si kúpim, alebo si nechám Riot Gun. Že si ju celú upgradenem. Neviem. No akože keď si túto... Keď si toto kúpim, tak si to už asi nechám po zvyšok hry. Ale neviem, no. Počkať. A well-tuned weapon can make up for a lack of skill, friend. Keď toto má silu 8 a teraz no vlastne 9,60 a toto má celých 9, tak... All my wares are in tip-top shape, I assure you. Možno môže mať aj väčšiu silu. No, tak dobre, no. Tak si kúpim tohto strikera. Je tu ešte niečo nové? Áno, ťažký granát. Recept na ťažký granát. A tento Blacktail, no neviem. Myslím, že si nechám Red 9, je to úžasná pištoľ. Thank you. Dobrá, Riot Gun. Bola s tebou sranda, ale už je čas, aby si odišiel. Sorry. Thank you.
Thank you. You'll be shooting off some nasty fireworks in quick succession with that. Budem strieľať ohňostroj, ha? To by som rád chcel vidieť. Molding a weapon to suit this kind of work is about... We're starting to get Dobre. An idea of your tastes, friend. Počkaj, už mám 22 tých špinelov, tak... There's some things money can't buy. Dobre. Anything else I can help you with? Pleasant travels. Tak, ideme. Ešte mi zostáva jeden potkan, ktorého mám zabiť. Musím zabiť jedného rytiera, jedného silného rytiera. Tak dobre. V mauzoleu. Mauzoleum bude asi tu. Nie. Tu? Tu je ten rytier. Čiže tu bude ten mauzoleum. Len sa musím nejako dostať tu hore. Aby som... Aby som sa tam mohol dostať. Počkať. Tu je. Vráť sa ti jedna malá potvorka. Áno. Už sa budem asi cítiť bezpečnejšie, keď mám teraz zbrane. Už môžem na dobro zničiť tých rytierov. No ale musel by som si aj šetriť náboje, aby som to urobil. Tak, kde ste? Sorry, must have slipped. Aspoň, že za zabitie každého brnenia dostávam tie špinely. Teraz len nájdem poklad, zabijem jedného rytiera. A potom pôjdem zachrániť tiež. Tak to skúsime. Dobre. Bo teraz by sa mi náboje fakt hodili. Páni, ale... To mám ale miesta. Čiže... Sa mi tu zmestí aj Magnum.
Tak, Łukasz. Samopal. Tak, tak, to sam fakt nie czekał. Żeby tu był samopal. Ty wolę. Pani. Samopal. Akože... Ja już mam sice samopal, ale myślałem sam utoczny samopal. A taki to samopal. No to je ale poklad. Zvláštne, myslel som, že tu predtým bol Rytier. Dole ich bude určite veľa. To bude asi on. Nelutosný rytier. All right. Time to get medieval on your asses. Čas na stredovek. Jau, ty vole. Nie, všetci rytieri majú špinavy. Takže už len ty a ja. Not bad, right? To je ale... veľký parazit. Páni. Táto brokovnica je monštrum. Fajn, tam myslím, že už netreba chodiť. Prišiel som sem len zničiť tohto neľútostného rytiera. A nič viac. A ani som neminul veľa nábojov. Takže keď už mám tento samopal, tak... tento môžem predať. Potom. Hmm.
Už idem, Ashley. Zlatý rys. Veľmi, určite veľmi vzácny. Veľmi vzácny, veľmi veľa prachov. Wow. Počkať, keď som hral za Ashley, to som mohol otvoriť. Bože, ja som si to nevšimal. Bože. Dobre. Tak ten samopal. Najskôr sa pozriem. Well done, deserves payment in kind. Ooh, what are you buying? If you want a fighting chance. No, čo? Tak tento predám. No, už som si s ním postrieľal, ale teraz by som sa chcel s týmto postrieľať. Za samopalom, ktorý bol aj v minulých remake-och. Time is money, mate. Čas sú peniaze, ha? Well then, what can I do you for? Pleasure doing business with you. Aha, na toho rysa. Come back. Môžem dať... Áno, šperky. Radšej mu nechám rubínové oči. Tak. Ita, welcome. Ita. I'll buy it at a high price. Tento stok predám. You're valuable. Well, well. I can certainly do something with this. Ah. I'll buy it at a high price. See how that feels, mate. Fella like yourself should notice the difference right away. I can help you with. What's that? How have we procured these curiosities? So, which weapon will you be given a shine to? Give us a shout when you want to tune it up. Oh, thanks for watching, hey. Do you? Nice. Choose a weapon, stranger, and I'll make it sing. No, można potem. Don't get yourself killed now. Tak. Toto si dám sem. Ho, pekne. To aj takto môžem mieriť, hej. Super. A počkať, idú k tomu náboje do... samopalne? Akože... Museli by. Anytime.
Nie. Także te naboje idą do prczic. Iba tieto naboje išli do toho malého samopalu. Jaj, bože, ja som zabudol vec. Welcome, Wilden. What can I do you for? What you see is what I've got. Dobrčic. Next time, buy something, eh? Áno, kúpim si niečo, ale teraz práve... No. Som sa trošku nechal oklamať. Kde by mohli zobrať? A teraz neviem, kde mám ísť. Keď nemôžem ísť výťahom. Skúsim sa znovu pozrieť tam dole. To mám zlá. Aj keď tam... No, ťažko niečo nájdem. No, ani cez týchto neprejdem. Dokonca. Aha, tie náboje, čo idú do snajperky, tie idú do tohto samopalu. To keby som vedel, tak skôr tú snajperku predám. Počkať. Kto to má 4? Toto má 2. Akože... Áno. Mal som radšej... predať túto, než túto. A ako to vyzerá s touto? Páni. Že ako má ostrosť? Dobrú. Tak, dobre, tohto Stingraya predám a... Vrátim si späť svoje TMDčko. Ruby's all rubbish, it makes no difference. The price, well, that's off. Thank you.
Ho-ho! You cut through the crowd with that right there. This will help you. Put down... Fajn, wracam się to spać. Znamy na to, że musimy znowu. A no. You have a ticket, do ya? Nice. Choose a weapon, stranger, and I'll make it see. We're starting to get an idea of your tastes, friend. This kind of work is about finesse, stranger. Little bit goes a long way. You'll see. There you are. As you wished. We're starting to get an idea of your tastes, friend. Fine. Well, pleasant travels. Welcome. You have a ticket, do you? Nice. Choose a weapon, stranger, and I'll make it sing. Suit yourself, stranger. Ma dostateczną presność. No, fajnie, także to to by było wszystko pre tento diel. No. Keď teraz neviem, kadiaľ mám ísť. Ale určite na to prídem skôr. Tak. Ak sa vám toto video páčilo, dáte like a odber a uvidíme sa na ďalšom dieli. Tak čaute.